Výstavbu viacpodlažného parkoviska na Rastislavovej ulici občania odsúhlasili a preto sa mesto pustilo do realizácie tejto stavby. Negatívnym sprievodným javom bolo dočasné parkovanie. Ako to aktuálne na juhu vyzerá, si povieme práve teraz. Od pondelka 13. júna to na sídlisku Juh 3 vyzerá úplne inak. Samospráva sa kvôli výstavbe viacpodlažného parkoviska rozhodla dočasne zmeniť organizáciu dopravy. Vo štvrtok sme objednali dopravné značky, farbu na vodorovné dopravné značenie. V piatok sme zvislé dopravné značenie osadili. V nedeľu ráno sme začali s vodorovným dopravným značením šikmého statia na Rastislavej ulici a taktiež na Štvorprudovej ceste. Rastislavová ulica sa stala jednosmernou a na ceste tak mohli vzniknúť dočasne desiatky parkovacích miest. Nuž a v pondelok ráno nastal pre mnohých moment prekvapenia. Zmenu v doprave riadili mestskí policajti. V súvislosti so zmenou organizácie dopravy došlo k zjednosmernení ulice Rastislavovej, ktorá je upravená jednak dopravným značením, ale jednak sú na mieste aj mestskí policajti, ktorí usmerňujú do dopravu, aby nedochádzalo zbytočne ku nejakým kolíznym situáciám. K súčasne platnému riešeniu zmeny organizácie dopravy sa magistrát postavil s vôľou splnenia viacerých kritérií. Išlo o zachovanie mestskej hromadnej dopravy na juhu 3, nezahltenie križovatky pri výjazde na štátnu cestu a zabezpečenie parkovania pre obyvateľov sídliska pri bytových domoch. Dočasným parkovaním takto vzniklo vyše 100 parkovacích miest. Mestskú hromadnú dopravu sme zachovali, bude chodiť dookola po sídlisku a vyskúšali sme tento model, že sme urobili priečne parkovanie. Pribudlo 140 parkovacích miest, takže myslím si, že tento model by mohol vyhovovať ľuďom, ale ako som povedal na začiatku, pokiaľ to nebude vyhovovať a vymyslí niekto lepší model, tak ho zmeníme. Ozvali sa hlasy obyvateľov, ktorí kvôli zmene musia obchádzať sídlisko. Výhoda pre väčšinu však na teraz víťazí. V prvých dňoch dopravnej zmeny budú k vodičom aj mestskí policajti benevolentnejší. V prvých dňoch budeme posudzovať každé porušenie dopravného priestupku citlivo vzhľadom na situáciu, aby sme zbytočne nevolali vášne a uvidíme, ako sa bude situácia vyvíjať ďalej. Výstavba viacpodlažného parkoviska na Rastislavovej ulici zvýši počet parkovacích miest o 70. Súčasné riešenie dopravy na najväčšom popradskom sídlisku potrvá pravdepodobne niekoľko mesiacov. Ten parkovací dom sa bude stavať zhruba 5 mesiacov a ide o 5 mesiacov, ale myslím si, že sme urobili všetko preto, aby sme ľuďom umožnili parkovať pri svojich bydliskách. O to tu išlo. A hľadali sme riešenie a našli sme ho a pokiaľ nájde niekto lepšie riešenie, sme za to. Značky vieme zdemontovať okamžite a vodorovné dopravné značenie vieme premalovať buď sivou, čiernou farbou a potom opätovne nastriekať biele. Čiže či to bude o týždeň, o dva, alebo to bude o 5 mesiacov, keď bude parkovací dom postavený, budeme musieť to dočasné značenie odstrániť. Ak sa teda rozhodnete ísť autom na sídlisko Juh 3 na Rastislavovú ulicu, nezabudnite, že sa do neho dostanete odbočkou zo štátnej cesty. Sídlisko však opustíte len po Štvorprudovke po jeho obídení. Výstavba viacpodlažného parkoviska začala 6. júna a podľa plánu práce potrvajú 195 kalendárnych dní.